tvoja plná prítomnosť si ty. Je tvoja esencia. Je tvoja pravda. Je tvoja hodnota. Je tvoja láska. Tvoja plná prítomnosť, tak ako to práve máš, ty to nechceš mať inak, je liečivá. Pretože v tej plnej prítomnosti tu a teraz máš absolútne všetko. A keď prezrieš tú ilúziu tej mysli a tých programov a vzorcov, ktoré ťa neustále dávajú do tlaku mať to inak, tak sa oslobodíš. Uvoľníš. Začneš sa viac cítiť. Vnímať. Vidieť. Počuť. Žiť v tomto krásnom fyzickom tele. Také, aké práve máš. Na tejto nádhernej planéte, ktorú si vybral nenáhodou. Tak ti prajem krásne okamihy so sebou samým. Tak ako to práve máš, už nebuď na seba prísny, prísna, kritická. Bo v tom plnom prijatí, tak ako to práve máš, sa môžu diať zázraky. Sa môžu diať kvantové skoky a prepisy. Uvoľniť sa do prítomného okamihu je dar. S láskou a tajem.